na policiu a koľkokrát ti toto mám hovoriť, že sa vás trošička... Ahojte, zdraví vás papinky. Dnes som si povedala, že si dám nočný lov posredí a koho prvého stretnem, tak toho aj zastavím. Tak poďme tu spolu. Mám tu chlapcov. Počkaj. Čaute, sledujete papinky? Áno, ja nie. Ukážeš mi to? Bomba. Takže svoju čokoládu dostaneš. Ďakujem. A ty? Chceš čokoládu? Áno. Chceš? Áno. Tak musíš splniť jednu úlohu. No jakú? No, takže teraz vytočíš svojho ocina a povieš mu, že ťa zobrali policajti. Ježiš. No dobre teda. Spravíš to? Spravím. Ozaj? Aha. Táto? Čo môj? No mám taký problém. Jaký? Sme sa pobili s kamarátom s takými veľkými čávovcami a sme na polícii, že musíš pre nás dojsť. Akože sranduješ. Nesrandujem táto. Akože sranduješ. Nesrandujem. Ty si čo myslíš, že ja budem pre teba chodiť na policiu a do obchodu pre rožky? Kurva, každý deň? Je mi to ľúto. Čo si... Koľkokrát ti toto už mám hovoriť? Koľkokrát ti toto mám hovoriť, že sa vás trošička... Trbe! Prepáč táto. Ti trbe! Prepáč. Ti dám také prepáč, či by si potreboval do papulu. Musíš pre mňa dojsť táto. Ty čo myslíš o sebe? A Tak- kde si? No na stanici policajnej. Na ktorej? No v Seredi. Na štátnej, na mestskej? Na štátnej. Idem. No dobre. Ty blázon. Čo ti bude? Dobre, čokoládu máš u mňa. S otcom si to vydieš. A akože ti poviem, že tento chlapec má fakt guráž. A podľa mňa som tu ešte väčšieho frajera nemala. Ale ty si to vážne zabil na šupu. Takže Ďakujem. ľudia, toto je veľký OG. No a vidíte to. Ak aj vy budete sledovať papinky, dostanete čokoládu. Veľmi jednoducho. A keď nie, tak to bude zložité.